Ešte vám chcem ukázať tohto nádherného pavúka druhu Daus pentaloris. Dúfam, že mi to nevybehne, lebo sa asi posieram. To je krásna dospelá samica. Táto už mala kokon. Vyše okolo 200 malých. Okolo 200 malých tam bolo. A odchoval som z toho okolo 170. A mám k nej ešte aj samca. Ak by ju takto chcel, tak mi napíšte. Môžete ju mať. Samozrejme nesvieti mi tu jedno svetlo, iba jedno z tých dvoch. Tu svieti. To je nádherný pavúk. Krásny. Wow. Ešte vám tu chcem ukázať jedného hada. Ten není môj. Ten je môjho brata. O bože. Ten taký trošku väčší. Taký trošku hrubší. Toto není ten istý druh. Toto je... Ja som zabudol. Korálovka kalifornská. Presne tak. A tu som tiež tieto chcel páriť, lenže tu je problém s tým. Tu je problém s tým, že oni sa zvyknú zožrať navzájom. Takže to není úplne najlepšie na začiatok, ako skúšať. Lebo by som mohol prísť o jeden kus. A to úplne nechcem. Takže som si vybral tie užovky červené. Ale akože aj toto je krásny had. A veľký. Parádny.